Olá, amigos. Rozhodol som sa si zmeniť profilovku. Lebo tú, ktorú som mal, s tou som nebol tak spokojný. Bola dobrá, bola určite dobrá, páčila sa mi, ale nemohol som si to dať na náhľady, lebo by to vypadalo divne. Tak som hľadal a nakoniec som našiel dobrú profilovku. Mne sa náhodou páči, je dobrá. A rozhodne napíšte do komentáru, či je dobrá, či lepšia je tá stará, alebo môžete aj skúsiť vy napísať nejakú takú profilovku, tu si môžem dať. A skrátka som si istý, že s tou profilovkou sa bude robiť lepšie. Toto je ona, tá profilovka. Myslím, že sa mi bude dobre, lebo určite si myslím, že to bude dobre a určite zmením profilovku. Len teraz mám takú profilovku a zatiaľ sa s vami lúčim.